Čaute, zdraví vás Markman a dnes si ukážeme ako si dať Bandicam crack, ako ho nastaviť. Zapnite si internet, operu, to je jedno. Napíšete si, budete to mať v popisku vo videu, túto stránku na stiahnutie. Je to jedno, či to stiahnete cez tento Softonic, pokiaľ ho máte, môžete aj cez to. To je jedno, dáte download now toto, toto je proste jedno. Ja som si to už stiahol, mám to na ploche. Ja som si to, potom si to aj nainštalujete. To už som si to nainštaloval, to je jedno. Potom si dáte, teda stiahnete, ja vám tie stránky dám do popisku. Potom si stiahnete toto. KMaker Bandicam, to budete mať v popisku. Není to vír, hej, lebo on to len tak dal, aby, to je jedno. Dáte si stáhnuť, vlastne to mám stiahnuté, tam si to dáte, stiahnete si, tak, keď budete mať nainštalovaný Bandicam, tak si ten KMaker otvoríte ten WinRAR, nejaký to mám debug, otvoríte to. Potom tu máte aplikáciu tú KMaker a vy si to vyťahnete na plochu. Ja to mám tu. Potom si dáte, kliknete na to pravým a dáte otvoriť ako, teda spustiť ako správca. Áno. Tu si napíšete svoj mail, a dáte register application. Potom si to zavrete. Ale keď si vypnete počítač, tak by vám to malo zrušiť, ale neviem, mi sa to nejako nezrušilo. Nevadí. Potom si otvoríte Bandicam a dáte si o programe a mne tu píše, že to je moje mail, to je jedno. A píše mi tu na autorské právo, takže už by som to mal v podstate mať registrované. Ešte vám ukážem, ako s tým narábať. Takže toto máte, že kde si to uložiť. Neviem. Teda ešte vám ukážem nadstaviť. Toto je také, ako budete mať taký rámik, a to si môžete nie zväčšovať, ale proste tak robiť nejako. A DirectX otvoriť v hlavnom okne je také, ako keď si otvoríte, keď je nejaká hra alebo niečo také. Dobre. Video. Nahrávanie. Nahrať, zastaviť. Si dáte niečo tam. Ja som si dal F8. Pozastaviť, to je len stopnutie. Ja som si dal F7. Skryť kurzor, pochopíte. Nadstavenia. Tu máte, toto moc neviem, tieto logo efekty, možnosti. Dáte si zvuk a nahrať zvuk. Tu si môžete dať mikrofón. Tam máte mikrofón. Toto je asi, neviem, to je jedno, takto si to, ja to mám takto. Potom to je asi všetko.
Toto je obrázok, ja to mám F10, keď stlačím F10, urobí sa mi obrázok a uloží sa mi to na plochu tej jednote, kde si to nadstavíte. Toto je nič. Toto si takto nechajte, mne to je jedno. No a teraz si všetko, tak čaute. No, čauky, mňauky, nech sa vám darí. V tomto hlavne. Čau.